Máme za sebou ďalšiu dopravácku výzvu. Testovali sme tento 24-metrový trolejbus, ktorý patrí k jedným z najdlhších vozidiel MHD vo svete. Trojčlánkové trolejbusy jazdia napríklad v rakúskom meste Linz a v švajčiarskych mestách Zürich a Bern, ktoré sú pre nás obrovskou inšpiráciou. Zapožičaný trolejbus sme otestovali v celej trolejbusovej sieti, ale hlavne na linke 201, ktorá je jednou z najvyťaženejších v Bratislave. Megatrolejbus zvládol všetky náročné úseky bratislavských ulíc a prešiel nimi bez problémov. Náš plán je nasadiť takéto vozidlá na linke medzi hlavnou stanicou a Čiliskou a veríme, že Bratislavčania ich budú môcť využívať už do roku 2023.